A páni, ctení hostia. Všetkých vás na dnešnej spomienkovej slávnosti srdečne vítam. Som veľmi rád, že ste si v tomto uponáhľanom svete našli spoločne s nami čas na pripomenutie si tragických udalostí z marca 1939, ktoré sa zapísali do dejín pod názvom Malá vojna. Tieto tragické okolnosti sú pre nás zvlášť citlivou udalosťou, nakoľko v malej vojne šlo o existenciu nášho Slovenska. Táto otvorená agresia svojou podstatou vážne narušila integritu tvoriaceho sa slovenského štátu. Bola to skutočná, aj keď oficiálne nevyhlásená vojna, a nie konflikt z nedorozumenia. Násilné obsadenie časti východného územia nebolo náhodné. Bol to výsledok premyslených nárokov nášho južného suseda, ktoré sa stupňovali od Mníchova v septembri 1938, pokračovali oktobrovým rokovaním v roku 1938 v Komárne, viedenskou arbitrážou 2. novembra 1938, porušením štátnej hranice pri obsadzovaní Podkarpatskej Rusy 15. marca 1939 a uplatňovaní ďalších územných nárokov v Berlíne v dňoch 16. a 22. marca 1939 až po vpád na naše územie 23. marca 1939. Naše mesto bolo v 30. rokoch považované za meku